armádny rozkaz ministra národnej obrany doktora Čepičku o rozvinutí kultúrnej práce vo vojenských útvaroch prijali značením nielen vojaci samotní, ale aj umelci a všetci kultúrni pracovníci. Vojaci v jednom z výcvikových táborov privítali srdečne medzi sebou prvú takúto delegáciu našich kultúrnych pracovníkov. Delegáciu viedol spisovateľ Jan Brda, ktorý aj otvoril toto radostné posedenie umelcov s vojakmi, keď spomenul, že všetci kultúrni pracovníci vítajú túto príležitosť, aby nadviazali čo najúžšiu spoluprácu s vojakmi.